Čauku. Nabijem si môj chlapíček. Super si sa ozval, čo? Kámo, tu sú klimatizácie. Musíme pozabíjať tých robotov, sú to naši rivalovia. Ideme, rozdelíme sa a bum, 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 klop. Epický úder, bum, kombo. Bum, strčím ti hlavu do steny. Čelo sa ti tam rozbil, a bum. Super. Počujem Aboxa, on je hneď vo vedľajšej miestnosti. A čau, Abox. Musíme ich vyzabíjať. Vidím. A bum. Epické kombo to zaškrtí. Odpalím hlavu. No. Hej, to sú tí dvaja. Čauko. Ten tmavo-žltý. Ježiši. Ten tmavo-žltý urobil tých umelých. Ich dáme hneď. Ale ne, sakra, dvaja z nich vstali. Au. Au, ne, on mi strelil do ruky. A box zdrhneme. OK. Ej. Au. A sakra, ne, on ma dobehol, všetko ma boli. Bum, kop, úder, zabichiem ti to do krku. To máš za to. Au, ne, on sakra, on zavrel Aboxa. Čau, Abox, mám kľúčik. Daj to sem. Čau. Že čo sa mi stalo s rukou, no to ma postrelil. No tak ide si môj vyšetril z fleku. Aha, tak ideme. Ideme. Prepodím mu hlavu. No on... Tak naťukáme tu pinko, tam budú ďalšie klimatizácie, rozdelíme sa. Ty zabiješ tmavo-žltého, ja červeného. OK. Čau. Ideš, sken, Aboxov sken. Trochu ťažký na mňa. Kombo. Elitron sken. Tak zdechnite vycevili. Bum. A epický úder a epické kombo, čo? Like! A teraz idem zabiť svojho dlhodobého rivala, červenáka. A bum! Urobím si na teba slažhárom. Bum! Au, sakra. Tak a to má za to. Epický úder do brucha. A prebodol som ti čelo. A seme, sakra, čierna diera. Výbuch a bum! High five! Čo?